budova mestského úradu v Trenčianskych Tepliciach sa dočkala rekonštrukcie. Prečo sa mesto rozhodlo rekonštruovať budovu mestského úradu? Tak toto už bolo samozrejme nevyhnutné vzhľadom aj na vek, aj na opotrebenie celej budovy a je nevyhnutné znižovať energetickú náročnosť budov a práve tento projekt slúži na to, aby sme usporili. Čo konkrétne sa bude meniť? Budú sa meniť hlavne okná, dvere, niektoré vstupné, samotné svietidlá, podhľad a pribudnú vzduchotechnika a klimatizácia v jednotlivých miestnostiach. S touto iniciatívou prišlo ešte bývalé vedenie mesta, kedy začali celý proces, spravili projekt, získali peniaze. Niekoľkokrát prebehlo verejné obstarávanie, ktoré ale zároveň bolo aj vedením zrušené. Prečo to nie je otázka na mňa, to by bolo treba sa pýtať niekoho iného. Pre mňa zaražajúce je, nepochybujem o správnosti tohoto projektu, aj o správnosti zhodnotenia budovy, aj o práci, ktorú si určite dali zamestnanci úradu na tom, rovnako ako aj externé firmy. Ale zaražajúce pre mňa je, že 2 dni alebo 3 dni pred môjim nástupom bývalé vedenie celý tento proces zrušilo. Tu je to čierne na bielom, ako môžu občania vidieť. Toto bude aj témou dňa otvorených dverí u mňa. Čiže kto dnes tvrdí, že je to proces, ktorý celý komplexne vybavilo bývalé vedenie, tak nehovorí pravdu. Pretože oni ho síce začali, aj prostriedky získali, ale aj ho ukončili. Ešte raz, pre mňa je celé toto nepochopiteľné. Pre mňa to znamenalo po nástupe zistiť, v akom to je stave, vytiahnuť projekt, urobiť v ňom zmeny a celý proces verejného obstarávania začať na novo. Vrátanie žiadosti o predĺženie termínu, pretože termín realizácie celej obnovy mal byť apríl roku 2019, čo samozrejme nebolo možné stihnúť, sprocesovať. Kto trošku má znalosti, tak vie, že verejné obstarávanie aj celú rekonštrukciu nie je možné spraviť za 4 mesiace. V niektorých miestnostiach už klimatizácia je, takže sa zrejme doplní do ostatných miestností? Presne ako hovoríte, do tých miestností, kde nie je klimatizácia, pribudnú klimatizačné jednotky, ktoré budú ovládané individuálne podľa potrieb úradníkov. Rekuperácia vlastne čo znamená? Rekuperácia znamená vlastne privádzanie čerstvého vzduchu do miestnosti a následné odsávanie opotrebovaného alebo vydýchaného vzduchu s tým, že ten odsávaný vzduch odovzdá čas svojho tepla privádzanému vzduchu zvonku. Hlavne v zimných mesiacoch. Ako sa zmení vizuál budovy? Budova, dá sa povedať, že zostane vizuálne rovnaká, ako ho poznajú, vzhľadom na to, že teda budú tie jednotlivé prvky vodorovné, horizontálne dodržané pri tomto zateplení. Ako tá rekonštrukcia ovplyvní úrad, respektíve kedy je plánované ukončenie prác? Plánované ukončenie podľa zmluvy je do 12 mesiacov od odovzdania staveniska, ktoré bolo odovzdané 22.2020. Ako ste mali možnosť vidieť aj z natočených záberov, robíme to za pochodu. Nikde sme úrad nesťahovali, jednak ani nemáme priestory, kam by to bolo možné. A jednak nechceli sme ani ľuďom komplikovať, že budú musieť chodiť niekde inde, či už zamestnanci, alebo verejnosť. Takže robíme to etapovite po určitých traktoch, preto by som chcela poprosiť aj verejnosť o zhovievavosť, pretože možno nájdu toho svojho príslušného úradníka v inej kancelárii, ale určite ho nájdu v sídle tu, v budove mestského úradu. A zároveň chcem aj poďakovať mojim kolegom za trpezlivosť, za to, že to všetko zvládajú. Týmto sa práve ukazuje, že sme dobrý tím, pretože nič iné nám nezostáva, musíme len vydržať a byť súdržní. Súčasťou budovy mestského úradu je aj budova telocvične. Je to súčasť projektu? Áno, telocvične je takisto zahrnutá do zníženia energetickej náročnosti. Predmetom tam bude výmena okien, výmena svietidiel za moderné ledkové svietidla a samozrejme ten nešťastný podhľad bude takisto vymenený. Ešte raz by som chcela ale poukázať na to, čo je nosné v celej tejto téme, že dôjde nie len k skvalitneniu, zhodnoteniu budovy, ale predovšetkým k úspore, čo je nezanedbateľné v dnešnej dobe.